také reťaty mám. Môžeš ty mať. Môžem? Geronimo! Ahojte. Zdravím vás Pašiak. Nechod tak blízko, ty debil. Dneska to je točím na mojom exkluzívnom mobile iPhone LG 480 detálne zábery. A dneska to točím na novej kamere. Mám novú kameru za 200 000 €. Som vychytal podľa vás, nie? Skôr si mobil. Mobil som skoval. Práve ideme z fary a rozhodol som sa, že natočím nejaký ten vlogíček. Som zišiel z kopca, ja král, bicykel je, dúfam, že v pohode. Bicykel je v pohode. Je v pohode, určite. A ten už prežil toho dosť, k tomu sa nebudeme vyjadrovať, nemá už kotúč predný, reťaz funguje. Reťaz funguje, všetko funguje, podľa mňa to je v pohode, on si zvykol. Chcel som ísť najprv na sanka, ale všetci mi hovorili, že to bude lama, viete. Ja nie som lama, tak som to dal na vajku. Dobre, takže čo by som ešte mohol dneska povedať? No, neviem. No, asi sa už budem musieť rozlúčiť, takže čaute. Tak drž psi p***bané p***bali ste smaterovic psi. Takže ešte nečaute, lebo chcem vám ešte ukázať niečo. Moje exkluzívne tričko vám chcem ukázať. A ešte zasnúženú krajinu. Kochajte sa s tou jelenskou krásou. A ja nie som z Jelenca. Nie som z Jelenca, fakt nie som z Jelenca. Pozrite, tam je taká vysoká väža. Tam je baňa. Tam je baňa. Zoom. Dobre. A tam je taká, tam je taká, neviem čo to je. Neviem, jak by som to mohol nazvať. To tu máme veľa ešte aj tam je, ale tam neuvidíte. Tam je pole. A tam štekal ten pes. Vidíte tam, v tej bude. Ja chytím tu. Zabijem ho. Spoleval som dohodil. Dobre, čaute. To je nejaký ten stožiar a na ňom je taká mega epická gula. A v tom je voda. Voda je v tom. Naháďte odbery.